skupmy na to pomaliczki. Oh shit. Także zdrowiedziami w komentarzom Bartę z IKEA też wórod. Kiedy się zaslubowała, że kiedy będzie 200 tysięcy lajki, tak na sobie napowiem elektroszoki a będzie to na taktok. A dziwak mi pisał, że 200 tysięcy się nazbierało. Tak sam sobie dneska pięknie zapojil. Tu mam jedną pripojku w rękę, tu mam drugą, tu mam trzecią, a tu czwartą. Tak to pięknie cztery. Właśnie idzie o to, że masz taką to krabiczku. A dawać ci elektroszoki do baperczy. Nastawiłem sobie na maksimum, na taką frekwencję, że sam może was ja dosrać. Wszak będziesz widzieć, co to samo robi. Akcji jeszcze nie widział, tak raz są tak to I meldam, raz są tak to jest literio. Także masz popisy w linku dole. Nie zabudnij to czeknąć. Panie Boże, może jest spolanie na to. Ja ci to tak to odložím a zapam si to, pozdraj, čo to robí. Zapíname postupne ľavú ruku, počkaj, mám to na dvojku, už teraz to na dvojke. Dáme na trojku, kuk, do killu. Shit. Dokiaľ teraz mi to celé spadlo, výborne. Počkaj, ja to musím vypnúť, mi to celé spadlo. Ja to mám tak demente, porečne nahrávať, že to mám 200 tisíc káblov, mne nemôže spadnúť ten mobil. No dáme ďalší pokus, lebo ja to všetko zhodím. Boha, to je strašné, dobre, počkaj. Bože, ježiši, toto, takto hrať Geodeš. Ešte do druhej ruky sa tam počkaj. Ja strávam ešte do druhej ruky. Opatrne, tak to nemyslíš vážne. S týmto sa dá urobiť čo nejaké činnosti, ako s takýmto elektrošokom. Zapínam druhú, wow. No super. Môžeme, myslím, že ja nemôžem ani vystrieť ruku. Ja nevystriem paprču. Dobre, pohode, poďme na to. Vážení, môžeme ísť, myslím, že môžeme ísť hrať Geodeš takto ako úplne na pôdu. Je to, ja ti hovorím, je to strašne easy, že strašný krč stáv do tohto prstu. Do fakáča, strašný krč, nemôžem, no dobre, môžem. Je to strašne easy, tento Geodeš World mi krúti prsty normálne. Ja, vidíš, že tu krúti fakáče. Fakáče mi krúti, nemôže vystrieť fakáče. Dobre, takto si na paprče popukáme. Je to strašne easy tento Geodeš World. Chytím mobil do paprče a myslím, že môžeme ísť hrať druhú planetu. Volá sa Toxic Factory, keď trafím štart, tak môžeme začať. Stráv to, pane Bože, Ježiši Kriste, to sa nedá stlačiť. OK, spáť se, Pirates. Sme sa vybírať, ideme na to. Ježiš, to nemyslím, ja som UFE. Toto je pecka. Ja som, to sa nedá hrať. Toto bude trošku náročnejšie, ja keď som to hral. Bez toho, aby som mal zapojené toto na sebe. Pane Bože, môžeme ísť na to. Dole, pohodičke. Pekné pozadie hra, dobrá hudbička hra. Sú to krátke levely, hej? Krátke levely na pohodu. Tráv to, mrozíňa, poď. Ďalej, jak pánko, ufe si letíš, jak niž to dávaš, bam bam, stlačaj to, Ježiši Kriste, ja som, to už úplne mimo, pane Bože, poď, už som cieli, to nemyslím, a skončí už, Ježiši Kriste, poď, poď, dobre, poď, Ježiši, nie. Ši, toto je strašne nepríjemné, hnusné, to je strašné. Pane Bože, ja to mám strašne vysoké frekvencii. Mne normálne fakt skrúca prsty. Normálne mi skrúca, jak skrúcaný sa cítim. Jak pánko skrúcaný, tak mi skrúca všetky prsty. To sa dá maximálne týmto iným ovládať, tak to iné. Pane Bože, ja to neviem hrať. Cítim to na klavíri, ďakujem. Však to netrafím to X-ko. Ja netrafím to X-ko. Nie. Však som si vypínal Wi-Fi, nie? Ďakujem. Jak mám teraz trafiť? Tu mi povieš, jak mám teraz... Ja som to vedel, že to slach. Ja som to vedel, že to netrafím. Poď! Bože, strašne ma z toho bolia prsty. Som strašne skrúca prsty, ja neviem, to mi nerobil nikdy doteraz. Už som to mal na sebe dvakrát som si točil a nikdy mi neskrúcal prsty, no mej prsty dáva no mej ruku dáva do peste. Strašný fakáč, fakáč ma z toho strašne bolí. Ja ti hovorím, tento Geodeš World je strašne easy. Nič nevidím, sa mi trase ruka, všetko sa mi trase, poriadne, ja nevidím na to, ešte je to také farebné. Oh shit! Poď, teraz, ideš do cieľa. Oh shit, ty zasran! Toto je len prvý z piatich, pane Bože, prečo? Toto je strane ťažké. Tento Geodeš World není vôbec taký ľahký, ako sa zdá. Poď sa, sústreď sa, dobre, teraz poď habaďúra. Habaďúra, dobre, habaďúra, ideme. Poď, áno, áno. Ďakujem. Tak máme zlúzatka, môžeme ísť ďalej. Ježiši Kriste, ešte 4. Ešte rýchlo ma tam doprav. Ja to trafím možno aj za 5 minút. Poďme na to traf, to poďme, ja som level streaker, poďme to rýchlo hrať, daj mi tam hudbičku nejakú parádnu, ježiši. Poď, bam, hop, poď, dopredu, jak nič to dávaš, prosím, dopredu, daj 100%. Jak nič a neser sa s tým, prosím, jej! Na to sa vôbec, ja tam nič nevidím, v podstate mi sa strašne trase. Táto ruka sa mi trase, druhá sa mi trase, ja to vôbec neviem hrať, ak vidíš, ak to hrám. Toto není môj štýl hry, proste, ak sleduješ môj Geodeš Let's Play, tak poznáš, že toto strane som dosť mimo z tohto, Ježiši Kriste, bam, bam, hop. Krásne to svieti, prosím, do cieľa, krásne to svieti, výborný levelos, bam, oh bože. Skúsime palcom, hej? Ja som zvyknutý dať palcom, vyskúšame palcom, sa mi to trasie úplne maximálne. Ja to ani poradne nevidím, ty vole.
Fakt to nie widzi, ja nie widzimy ani nowe realizmy, skoro. To jest straszne. Boże, triple! Ježiši Kristia, no mene sa nedá. Ja neviem, či som nejak zostarol alebo čo, ale normálne minule som to dával s tými elektrošokmi a teraz nič. Toto je... Si predstav, takto trasieš mobilom, keď až geodeš. Si to len predstav. Ty vole, what the fuck. Hop, poď, prosím ťa. Áno, áno, nič tam nevidím. Hop, hop, dobre, už som cieli. No áno, prosím ťa, neser ma už. Dobre, áno, áno, cieľ, cieľ, prosím, už cieľ. Prosím, triple, áno. Ďakujem. Oh, bože, toto je strašné. Ježiši Kriste, pane bože. Trafím, alebo netrafím. How fast can you play? S týmto dokážem hrať jak master. Prosím, krížik, netrafím. Jo, poďme ďalej. Embers, poď na toho. Dole, krásny, oddychový levels. Máš iba cirkuláru. Hýbeš sa s ňou hore dole, toto je easy. Iba orby stláčať, iba ísť hore dole. Napríklad, dáme to napríklad. Ľudia, dáme toto napríklad. Toto vyzerá byť easy level. Celkom easy level. Pane Bože, teraz ma neotravuj! Ježiši! Frederik, prosím ťa! Frederik! Prečo mi to robí? Frederik, prosím ťa! Prečo si takýto? OK, ideme. Bam, bam. Hop. Čo si? Vážený, ja si zvyšujem úroveň silu tohto, lebo toto je akože dáta takto napríklad. To si dáme na štvorečku, nie? Dáme si to na úplne nevystav ruku. Toto ma ale odhodí, toto ma zabije. Toto mám pocit, že toto nebude dobre. Poďme na to pomaličky. Oh shit. Dobre, okej. Okay. Zober mobil. Ježiši Kriste. Toto ti ide až do noma, to ti pod celé paprči ide. Toto je intenzita. Toto netrafím ani omylom, to ide ľavou rukou. Round 1. Poď. Dobre, výborné. 8%. Poďme tam. Bom. Oh, to sa nedá. Čo si? Hop. Joj. Pane Bože, prečo neviem, čo to robíš? Nie, raketka. Oh, shit. Oh, to sa nedá. Toto je už. Toto je chalenge maximalis. Ty vole. Toto je intenzita. Toto je maximálne elektrošoky. Dostávam práve do... Ja to neviem ovládať. To sa nedá. Shit, toto je pecka. Toto či ide až normálne do hlavy tie šoky. Ja to cítim až v hlave. Hop, poď, prosím ťa. Veď to dáš jak nič. Iba raketka posratá ťa čaká v tomto leveli. Fialovom krásno peknú tam má zubičku. Poď, prosím ťa, doreček. Hop, a treba môj drop. Daj tam ten drop. Zasaď mi drop. Poď, pop. Ó, musí sa to chceť, poď, prosím ťa, do sila! Ježiši Kriste, ja už nevystrem ruku. Prosím, tieto tri prsty nevystrem. Ja už nevystrem tie prsty. To sa vážne ne... Počkaj, veľmi sa snažím. Ježiši, je to ono. Dobre, hráči, takto, to sa nedá. Fakt toto nehrám nič z tohto. No maj si to, Kuba, vyskúšaj, keď chceš, pohodičke, ako nebraním ti v tom. Monster Dance Off, mne už normálne, strašne bolia ruky. Poď na to, Monster Dance Off. Zatáčujeme si s monsterovými príšerami. Dobre, hráš? Čo si, tak toto je... Oh, shit. Čo keby strašne posralo? Zastratý Apus Launcher. Daj tomu dislike, prosím ťa, tomu Apus Launcherovi. V App Store. Poď, no, ja ti verím. Áno. Nie, ja to dám, ja si verím, že to dokážem prejsť. Monster Dance Off. Poď, neviem držať mobil v ruke. Krče do ruk dostávam strašne. Poď. Dobre, okej, okay. bam, hop, čip. Na. Bum, poď, toto musie. Teraz alebo nikdy. Neslať dobre, tam bol X-ko, som ho videl. Normálne som videl X-ko, aj takto, keď tak zdrase strašne. Poď. Poď. Šípka. Si robíš srandu, to nemyslíš vážne. To si robíš prču, áno? Ty vole, toto je... Spadol mi mobil. Neviem, čo to je napísané, The Revel Game Master. Well, I see you have completed to Island. Not bad, I have unlocked only the levels for you. Let's see what more you can do. Čo môžem ešte, ďalšia planeta? Není ďalšia, ešte není.
že vraj tu je ten obchod, si mi písali, keď to trafím, tak celé dostanem. Tu je ten obchod, ja sa jasne chcem meniť kocku. Zmením si, keď budem v normálnom stave meno a všetko toto, lebo teraz by som sa volal asi, že počkaj, ukážem ti, ak by som sa volal, že F-I-F-Q-O. Mhm, dobre, hotovo. Dobre, fuf, dobre. Dáme to naspäť a... A máme tu moje nejaké tie daily bonusy, otvoríme, keď to zvládneme. Daily bonus, áno. Do truhlu, prosím ťa. A áno, ďakujem krásne. Ďakujem. Áno, claim. A toto ešte free chestku, prosím ťa, otvor mi. No, ďakujem ti krásne, výborne, dobrý si. Čo tu ešte máme? Možno to nevidím, ale niečo tu ešte určite bude. Vážený, mne normálne stačí. Ja to rýchlo, počkaj, odložím si mobil sem, keď to zvládnem. Dobre, zvládol som to, zvládli sme to spolu. Toto rýchlo vypnem. Prosím, prosím, ja chcem už slobodu pre moje ručičky. Ježiši Kriste, Ježiši, áno, lakec strach, to bude svalovica toto asi, mám taký pocit normálne, lebo to ide do svalo, priam elektrošoky. Vážený, to by bolo všetko, najzme sa nás počil. Ja zemrem, to je pecková vec, tento Game of the World. Musel som sa trošku stiažiť, lebo to bolo moc easy. Ľudia, ak sa vám páči, také bezinačky, snáď si zaslúžim za toto nejaký ten lajčík od vás, lebo som celý dopočený, toto bola chalenge maximálic. Majte pieky, nenúr, že som aj vy retardovaný, fifko. 3 Kristia. Pane Bože, toto je sila proste. Budem mať také stuhnuté teraz, také, aké by si cvičil. Aké by si cvičil a máš také úplne také pevné, to máš celé všetko. Ty vole, oh shit, F9, to niekde ho tlačím a čus.